Zobujem si ponožku. Jaj! Ja som Gremlins. O môj Bože. Nie! Ja som chlpatý, ja mám uši ako slon. A som malý. O môj Bože. No, musím zistiť, ako sa naspäť premeniť na človeka. Gremlins, ako sa premeniť na človeka z Mogvana. Áno, áno. Áno, tu sú ľudia. Áno. Už to mám. Povedať toto zaklínadlo. Never can tell. There just might be a gremlin in your house. Som človek.